Einen schönen guten Abend wünsche ich Ihnen, liebe Gäste, sehr geehrte Damen und Herren, liebe Freunde der schönen Sachen. Herzlich willkommen in der Martin-Luther-Kirche, die im Jahr 2011 gebaut wurde. Die Kirche ist bekannt für ihre Architektur. Paul Himmelblau, Professor Briggs hat die Kirche projektiert und aus diesem Anlass werden hier regelmäßig Konzerte veranstaltet, Bilderausstellungen, vernissagen, finissagen a Gottesdienste. Vítajte, milí priatelia, pekných, krásnych vecí v kostole Martina Luthera, ktorý bol postavený v roku 2011. Krásnou hudbou sme začali dnešnú výstavu fotografií. Tento kostol je významný svojou architektúrou. Paul Himmelblau je veľké meno v oblasti architektúry. Profesor Briggs navrhol tento kostol a sama architektúra ponúka možnosť a priestor, aby sa tu konali nielen bohoslužby evangelickej cirkvi, ale aj výstavy obrazov, koncerty, aktivity, čítania. Cítite sa tu dobre, prajem vám pekný čas a vďaka komu sa cítime tu dobre? Vďaka tomuto pánovi, po mojej pravici. Pán Juraj Ulický tu bol už pred 3 rokmi s projektom a ten projekt žije. Vám gratulujem v dnešných časoch. Tie projekty žijú a nielen prežívajú, ale žijú aktívne. Tady ste veľmi tvorivý človek, máte funkcie. Galerista, kurátor, autor projektu Trojkostolie, pred pár dňami bola výstava obrazov tohto druhého plána, po mojej pravici. Pán Martin Kučera je fotograf. A dnes máme tu možnosť aj nastavujúce 2-3 týždne vidieť tieto fotografie v tomto našom kostole. Čiže ďakujem za vašu vášeň a zapálenosť pre túto vec. Môžem začať si ja? Áno. Poprosím vás, ale keby ste niečo po mne aj preložili, lebo nemecky neovládam dobre. Som strašne rád, že ste prišli, v takom počte, ako ste prišli, lebo vás to zaujíma. Som strašne rád, že sme sa dožili 3. ročníka festivalu, ktorý skresol v mojej hlave, Trojkostolie. Priblížim veľmi krátko, Trojkostolie je medzinárodný projekt výstav, ktoré by mali spájať 3 mestá v 3 kostoloch, 3 krajiny v jednej krajine. Prebieha v Bratislave, v Hamburgu a v Rajke v Maďarsku. Google Translate pracuje za nás, myslíte, Intelligenz arbeitet für uns. Das Projekt Trojkostolie stellt in seiner 3. Auflage den preisgekrönten Fotografen Martin Kučera vor, der in seinem Schaffen die Landschaft, in der wir leben, auf einzigartige Weise einfängt. Traumhafte Aufnahmen. Der Donaunatur mit einer besonderen Atmosphäre wechseln sich ab in der kunstvoll bewahrten Perspektive der Brücken, Verbindungen der Ufer und einem feinen Sinn für Detail. In seinen Werken hält er die Wandlungen dieser Landschaft fest, erfasst Zeit, Erinnerungen und Zukunftsvisionen. Dank seiner Fotografien können wir unseren Lebensraum und Traumort aus einer neuen Perspektive betrachten und vielleicht auch das entdecken, was uns wortlos im Innersten verbindet. Bolo povedané, jeho najnovšou, a to sme vôbec netušili, že pred mesiacom sa stane laureátom ceny Slovak Press Photo, čo je prestížna cena, je v Bratislave veľmi teda zviditeľnený. Máme tu na čerstvého laureáta takéto ceny. Slovak Press Photo. Slovak Press Photo, Herr Kučera hat den Preis jetzt gewonnen. Vor ein paar Tagen und herzliche Gratulation.
Nadávaj predtým, jak poviem, požiadam Martina, aby povedal aj on pár slov. Chcem povedať, ako je myslená tá krajina na oboch brehov rieky. Krajina tu nie je myslená ako štát, ako zriadenie, ale ako krajina, ako priestor, v ktorom sa nachádzame. Tá krajina nás všetkých nejakým spôsobom spoločne kultúrne zaštepila a je úžasné, že môžeme pokračovať v tej kultúrnej výmene naďalej. An der Fotografie sehen wir das Land nicht politisch gesehen, sondern als Lebensraum. Und dieser Raum verbindet uns, ob wir Österreicher sind oder Slowaken oder Ungarn. Und das ist, was uns verbindet, obwohl die Sprache unterscheidet uns. Aber wir suchen das Verbindende. Schönen Abend, herzlich willkommen. Veľmi si vážim, že ste si našli čas a že ste si ho rozhodli venovať práve tejto vernisáži. Ich schätze das sehr, dass Sie heute zu dieser Vernissage gekommen sind. Prajem vám teda pekný večer. A moje osobitné poďakovanie patrí práve pánovi Ulickému, autorovi tohto projektu. Einen schönen Abend wünsche ich Ihnen und ein großes Dankeschön gehört Herrn Ulický für dieses Projekt. Za to, že môžem byť jeho súčasťou a za jeho kuratorskú a inú pomoc. Ich danke ihm für seine Tätigkeit als Kurator, auch andere Hilfe und die Realisation der Ausstellung. Ausstellungen, 3 Ausstellungen. Potom musím poďakovať všetkým sponzorom a donorom a kamarátom a priateľom, bez ktorých by sa táto výstava uskutočnila. Ich bedanke mich bei meinen Sponsoren, Freunden, die mir geholfen haben und dank ihnen kann man diese Ausstellung auch realisieren. Musím poďakovať mojej rodine, pretože v nej mám pevné zázemie a dáva mi inšpiráciu a silu, aby som tvoril. Ich bedanke mich auch bei meiner Familie, die bedeutete für mich sehr viel, meine Stabilität, Inspiration und Kraft. A teda vás tu srdečne vítam ešte raz, prajem pekný večer, možno si odnesiete nejaké pekné myšlienky a pozývam vás na malé občerstvenie. A potom sa môžeme rozprávať samozrejme o fotografiách. Herzlich Einladung zu Vernissage, die Bilder anzuschauen, dann auch zur Agape, zur Verkostung. Und ich freue mich auf die schönen Gespräche mit Ihnen. Danke. Samozrejme tiež poďakovať. Poďakujem tu na pánovi Maďarovi, lebo je veľmi ochotný, je ochotný spolupracuje, je ústretový a to, že sme mohli urobiť tu na tú výstavu znovu opäť, je v prvom rade aj jeho zásluha, takže ďakujem vám pekne. A na záver poďakujem, to mám na svedomí bubeník, že až na záver, podľa posledný prišiel. Nie, je to s nami výborná kapela Sunday Jazz Quartet. Ešte nám zahrajú teraz jednu skladbu a potom nám budú hrať k našemu rozprávaniu a pozeraniu.